Takže čaute ľudia, moje meno je Mirit a vítam vás u ďalšieho Clash Royale, nový part. A ideme na to. Dneska som z Battlu dostal Giant Chestku, čo ma celkom potešilo. A potom robíme nejaký ten mini opening asi s tou Giant Chestkou a pôjdem ešte do Classic Challenge. Ideme 2v2. Skúsim ísť s ním. Dúfam, že mi to príjme. Nepríjme. Quick match. Ideme. Prvý boj. A môj spoluhráč má celkom dobré karty na začiatok. Ja nemám až tak. Nightwichku. No, dobre. A poď raketa. Pohni si. Plus. Yes. Trošku som pauzol video, neviem prečo ani. No, ideme. Push. No, dobrý. Push nemo. Si robí zo mňa prču. Ja tam dám... To som mohol dať na pravú stranu peku. A to je jedno. Však i tak vyhrám. No, zabij to. No, poď, peka na vež... Ježiš. On to proste bude dávať na druhú stranu proste. No poď, pek. No, towerka down. Tak, superovi. Toto log, daj tam dačo, dobré, parádička. Ja nemám eliky, to už není parádička. Teraz čakám na supera, že čo dá. Keby tam dal Wizard a dám tú raketu. Tak. Ubranený balón. Ešte toho treba dať Wizarda down a je všetko down. Dobre. A druhá towerka down a ideme pushnúť na 3. No poď Rage, Lumberjack asi. A krásne, easy win. Good game. Well played. Sme 60. na Slovensku. Čo to už toľko? A ináč som v inom klane, lebo ako mne sa tam nechcelo čakať na vás, kým tam prídete, by ste tam ani neprišli. Ale to je jedno. 69. sme. Joj, idem ešte jeden. Ako sa to rýchlo načítalo. Teraz keď má Gianta, je to Vičku to má, takže mohol by ísť Vičko a ja pekol, takže ja nemusím dávať exekútora. To čo tam na pravej strane je? Ježiš, na väžu ešte. Na väžu proste. To je well played proste. Ježiš, to s jakým noobom hrám ja? Dobre, zničil to. Len hrám s noobom, ale ťažkým noobom. Čo má celkom vylevelené karty. No znič to. Nie, on sa leskol, tak to už nemá význam. Hovoril, že to je noob proste. Na sedmičke mať toho ešte. To
To som nevidel ešte dlho, tak na 7 Knight, to je fakt, že sila. To je, keby som mal na trojke redku, proste. To je hrozné. Ježiš, zase ich kombo. To som dohral. To kde som dal tú až spiritku? Veža down. Ja proste. Tento battle už môžem rovno toto vypnúť. Proste. Ja im tam začnem taurku. Hlavne. No znič ma už. Prečo sa môj teammate leftol? No to je jedno. Idem battle s kamošom. No, 2v2 battle. Keď mi to vôbec príjme. Lebo nemusím by mi to príjmuť. Takže mi to nepríjme. Jasné. Ideme spektatovať. Tiež hrá ten Klambert. No, 2v2. GG-ňa. Ja idem s ním battle. Tak poď so mnou. No už krásne. Sme dvaja, takže 8 level versus 8. No, kapot. Normálne to je profi. Level 8. A ja som level 10 a on je 6 či koľka. To je profi proste. Vidíš to? Normálne, ja ich tu neviem dať. Takí sú tu ťažkí. Normálne, to je sila toto. Loga tam dám. Ježiš, ešte arčerku to zabije log. To som dlho nevidel. Dobre, ako. Dobre. Easy win, tak. Hog na trojke. Prečo nie? Skarma odzadu ako... Ježiš. Jesus. Toto tam čo robí? No, to je vlastne na trojke vizo, takže to nič neurobí. A idem. Asi 3 mušketiekami. Zastav to. Dobre. Tá Inferno na 4 je veľmi silná. Normálne. Ježiš, to som nechcel ten vlog. Jesus Christ. Na 4 tých šulinov, jak sa to povie? Mária. Tam choď. Dobre. Peku na 4 s levelom 8, to je ťažké obraniť ako. Dobre, že mám svoje karty vylevelované. Lebo mám exekutora na 5, Peku na 5. A takže to je celkom v pohode ako. Dobre, toto zničené, battle dám na nič. A ten čo tu robí ako s tým hogom na trojke? Normálne ten Inferno Tower mi to zničí za pol minúty. Peku na 5 proste. Ja mám epic silnejšia grejrku na vyšší level proste, chápeš? Jolo.
No, pekou chcem ísť. Dá to? No, žeby. Poď. Poď. Oh yes. GG. Well played. Easy one. No, to bol asi posledný battle, ešte sa pozriem na shop, čo mám v shope. Bomb Tower, Klon a Inferno zákon. Upgradem si rovno battle na 7. Ježiš, to stojí 1000, to je drahé. Ja šetrím na toto, ale to fakt, že 50 000 to nezarobím. Proste to je veľa. Ináč, hej, hovoril som, že mi padlo Ice Wizard zo Silver Chestky. Rovno som si to screenshotnul. Tu mám fotky. Ježiš. Jak? Jesus. No to je jedno, to by bol koniec videa a vidíme sa u ďalšom parte z Clash Royale. Čaute.